monitory, hry, zábava. Deti dnes vedia používať technológie každý deň, ale čo keby sa pomocou nich naučili aj niečo tvoriť? A presne o tom je Tehlab Kids. Na našich krúžkoch učíme deti premieňať vlastné nápady na skutočné projekty. Dieťa si niečo vymyslí, navrhne to v počítači, premýšľa nad tým, ako to bude fungovať. A potom príde ten moment, keď svoj vlastný návrh drží prvýkrát v rukách. A práve vtedy sa z obyčajného projektu stáva niečo osobné. Niečo, čo nevytvoril niekto na internete. To som vyrobil ja. 3D tlač je len nástroj. To podstatné, čo si deti odnášajú, je spôsob premýšľania. Učia sa navrhovať, riešiť problémy, skúšať nové riešenia a nevzdať sa, keď niečo nevyjde na prvýkrát. A práve tieto zručnosti budú deti potrebovať aj v budúcnosti. 3D tlač ma baví. Aj preto je Tehlab Kids súčasťou moderného vzdelávania na vašej škole. Deti dostávajú možnosť pracovať s technológiami 21. storočia nielen ako používatelia, ale ako tvorcovia. Učia sa navrhovať, premýšľať, hľadať riešenia a premieňať svoje nápady na skutočné výrobky. Je to príležitosť, ako dať deťom skúsenosti už dnes, ktoré budú potrebovať zajtra. Dajte priestor svojmu dieťaťu tvoriť, skúšať aj objavovať. Prihláste ho na krúžok Tehlab Kids.